Neprešli ešte ani 2 mesiace od založenia a prvého stretnutia členiek VIP klubu Slovenky, nad ktorým si vzal záštitu prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, a už máme za sebou aj druhú konferenciu. Výkonný výbor VIP klubu v zložení Mária Reháková, Regina Ovesný-Straka, Iveta Radičová a Mária Miková zorganizoval v hoteli Tatra v poradí druhé stretnutie úspešných Sloveniek, opäť so zaujímavým obsahom. Odzneli vystúpenia z oblasti zdravotníctva, kultúry, podnikania, vzdelávania, ale hovorilo sa aj o pomoci týraným ženám. Tentokrát si vystúpenia a diskusiu prišiel vypočuť aj veľvyslanec Spojených štátov amerických na Slovensku. Konferenciu otvorila a účastníčky privítala zakladateľka VIP klubu, riaditeľka vydavateľstva Star Production Mária Reháková. Po nej sa prítomným dámam prihovorili aj námestníčka generálneho riaditeľa poisťovne Kooperatíva Regina Ovesný-Straka a šéfredaktorka obľúbeného ženského časopisu Slovenka Mária Miková. A potom sa už začala odborná časť konferencie, a to vystúpením Eleny Ďurišovej, primárky reumatologicko-rehabilitačného centra v Hlohovci pre liečbu ochorení pohybového aparátu. Podrobne sa zaoberala problematikou osteoporózy, jej príčinami, rizikovými faktormi, diagnostikou a možnosťami liečby. Ako povedala, tento tichý zlodej kostí dnes už napáda nielen ženy, ale aj mužov. Má veľmi vážne dôsledky a preto tejto chorobe treba venovať zvýšenú pozornosť. Po Elene Ďurišovej sa slova ujala Eva Blahová, koncertná umelkyňa a riaditeľka Janáčkovej opery Národného divadla v Brne. Vo svojom príhovore sa venovala kariére 4 úspešných slovenských speváčok a ich pôsobeniu na svetových koncertných a operných pódiách. Rovnako hovorila aj o tom, čo by mali robiť mladé nádejné talenty preto, aby sa v budúcnosti aj oni presadili v opernom svete. Riaditeľka vydavateľstva Star Production Mária Reháková sa vo svojom vystúpení zamerala na otázku vzdelávania a podpory mladých talentov. Konštatovala, že dnešnej mladej generácii treba pomôcť konkrétnymi projektmi. Ako príklad použila práve vydavateľstvo Star Production, ktoré už roky mladých ľudí, ktorým záleží na ich budúcnosti, zapája do množstva projektov a podujatí, kde majú možnosť jednak svoj talent preukázať a jednak podniknúť konkrétne kroky, ktoré im môžu otvoriť cestu do ďalšieho profesného života. Štátna tajomníčka Ministerstva spravodlivosti Monika Jankovská sa vo svojej prednáške venovala citlivej otázke týraných osôb a domáceho násilia. V tomto smere chystáme v novele trestného zákona úpravu trestného činu týrania blízkej osoby, kde je bližšie vysvetlená definícia týranie psychické a týranie fyzické, ale ostatné zákonné znaky tejto skutkovej podstaty zostávajú zachované tak ako doteraz. Profil takého tyrana býva veľmi často taký, že by vás ani nenapadlo, že sa jedná o takúto osobu, ktorý návonok naozaj budí dojem úplne normálneho človeka, že sa v tej rodine nič nedeje. Častokrát býva toto tyranie psychické veľmi skryté, veľmi ťažko sa odhaluje, dá sa preukázať v podstate až znaleckými posudkami z psychiatrie, kedy žena má syndrom týranej ženy, pretože návonok nemá žiadne zranenia a naozaj je doslova šikanovaná, vystavovaná psychickému týraniu zo strany napríklad aj manžela. Majiteľka vzdelávacej spoločnosti, zakladateľka súkromného slovanského gymnázia a prezidentka občianskeho združenia Top Centra podnikateliek Slovenskej a Českej republiky Elvíra Chadimová zaujala svojím vystúpením, v ktorom hovorila o tom, že každý máme šancu zmeniť svoj život. Vek je len číslo. Nech sa neboja chytiť každú šancu, zapače si a svoj život zmeniť. Absolútne nezáleží, kedy to je, lebo niekedy to nedokážu mladé a dokážu to staršie. A máme veľa príkladov, keď už ženy v dôchodku začali podnikať a úspešne. Ja by som odporúčala, že najprv musia vedieť naozaj, čo chcú robiť a musia byť zapálené na to, musí tam byť nadšená. Potom odporúčam, to je moja profesia, si pozrieť na nejaký business case, na nejaký plán, či ten biznes naozaj bude zarobiť peniaze, lebo to musí byť na konci ten cieľ. A keď to všetko je v poriadku, jednoducho ísť do toho. Aj rátať s tým, že prídu neúspechy, to je normálne. Jedenkrát sa robí jeden krok dopredu a jeden krok dozadu, ale to je úplná normálna vec. Odporúčam, že ženy na sebe doverujú a veria na sebe, to je veľmi dôležité. A aj keď niekto potom povie nejakú kritiku, rozmýšľať sa, ale nebrať to príliš vážne a jednoducho musí ich baviť. A keď ich to baví ďalej, potom bude pokračovať a bude úspešná žena.
A o svojich podnikateľských začiatkoch nám porozprávala aj zakladateľka VIP klubu a riaditeľka vydavateľstva Star Production Mária Reháková. No, moje podnikateľské začiatky vlastne po revolúcii boli v tom, čo som predtým robila. Robila som v zahraničnom obchode, čiže som musela ostať pri exporte pochopiteľne a mala som takú zvláštny sortiment, zvláštnu surovinu, guľatinu som vyvážala do Rakúska, ale sa to spája s úžasnými zážitkami, keď som chodila vyberať tú guľatinu na severné Slovensko a muselo sa to robiť teda v zime. Chodila som s tým mojim rakúskym partnerom, mala som čižme až neviem kde, no ale boli to zážitky. Ako ste sa potom dostali k mediálnej branži? No to ešte trvalo. Ja som po tejto guľatine potom robila druhý segment, ale stále som sa motala okolo zahraničného obchodu. Ale vždy som mala rada ja kultúru, no a potom som ja presedlala na úplne do inej branže, a to je kultúrnej. A začala som robiť muzikály, vtedy bolo boom muzikálov, takže na Slovensku môžem povedať, že sa robili muzikály na Novej scéne, keď bola vtedy riaditeľka Vanda Hricová a my sme to ako agentúra dovážali, čiže muzikál Dracula, muzikál Johanka Zárku, Galileo, Excalibur a Pomáda, to všetko teda bola v našom portfóliu. Čo by ste odkázali všetkým ženám, ktoré chcú začať podnikať? No, odkázala by som im, že sa nemajú báť a aj keď sa zmení ekonomická situácia, ako ja som prežila rôzne zmeny ekonomickej, spoločenskej situácie, tak som sa prispôsobovala tomu a nie ako niektoré ostali teda, že čo teraz, lebo sa nevedeli rýchlo preorientovať. Treba si hneď nájsť niečo. No, ja som tiež prešla, vyštudovala som zahraničný obchod, vyvážala som guľatinu, vyvážala som potom iné potravinárske výrobky, potom som robila v kultúre, robila som muzikály, potom som robila koncerty, potom som robila módu a dostala som sa pred 10 rokmi, 8, 9 do médií, kde teda som predtým vôbec nerobila a ako som to aj spomínala teda v tej prednáške, že všetci ma odhovárali, že nie, nemôžem to robiť, lebo trh je rozchytaný a tak ďalej a tak ďalej. No ale ja som sa nedala, vedela som, že tam treba doniesť nové produkty, že sa to dá, takže každý musí si veriť a není to ľahké, ale musí chceť. A keď tú prácu má rád, tak určite mu prídu aj tie nápady, ako to urobiť, aby to bol pozitívny výsledok.